Čaute, moje meno je Janči. V Martinuse mám na starosti našu stránku, náš internetový obchod. A vlastne starám sa o to, aby fungovala ako hodinky. A toto sú moje knižné tipy. Prvou knižkou, teda, ktorú pre vás mám, je knižka Inovátori, ktorá sa zaoberá históriou toho, vďaka čomu vlastne náš internetový obchod funguje, históriou počítačov a tej celej digitálnej revolúcie, ktorá sa okolo toho udiala. Vlastne táto knižka sa zaoberá nielen tou takou históriou, ktorú poznáme, ale aj tým, čo sa vlastne dialo predtým, 50 rokov predtým, vlastne začína už pri prvých mechanických kalkulačkách a vlastne to sú tie veci, z ktorých sa vlastne vyvinuli tie počítače, ktoré dnes nosíme na pleciach a vo vreckách. Druhá kniha, ktorá ma zaujala, je kniha o Elonovi Muskovi, ktorého zrejme už dnes netreba nejak špeciálne predstavovať. Tento človek je zaujímavý tým, že sa vlastne jedného dňa rozhodol, že spraví dieru do sveta, že nejak zmení svet a pozrel sa na svoje možnosti. Povedal si napríklad, že čo sa týka internetu, tak zrejme všetko už bolo vymyslené a tam teda nespraví žiadnu novú dieru. A preto sa rozhodol začať stavať elektrické autá a kolonizovať Mars. Najzaujímavejšie na tom je, že sa mu to zrejme podarí dotiahnuť do úspešného konca. Takže veľmi dobrá knižka o jeho dobrých aj tých menej dobrých stránkach, určite odporúčam. Čo ma v poslednej dobe zaujalo najviac je kniha od Chrisa Vossa, ktorý robil vyjednávača v FBI a vlastne svoje roky a skúsenosti z tohto vyjednávania s teroristami a únoscami a rôznymi inými ľuďmi sa vlastne potom rozhodol preniesť aj do takého bežného sveta, do vyjednávania medzi firmami, medzi ľuďmi vo vzťahu, medzi rodičmi a deťmi. A chcel teda vedieť, či tie veci, ktoré sa naučil pri teroristoch a vrahoch a zlodejoch fungujú aj proste v iných situáciách. Píše o tom veľmi zaujímavo, podfarbuje to rôznymi historkami práve teda z toho teroristického prostredia. A ukazuje vlastne to, že vyjednávania nie je o tom, aby niektorá strana vyhrala, ale aby vyhrali obe strany, aby sa vedeli obe strany výhodne dohodnúť, aby to bola naozaj win-win situácia. Ďalšou zaujímavou knihou, ktorú som v poslednej dobe dostal do rúk, je kniha od chlapika, ktorý na internete kreslí XKCD komiksy, ktoré možno poznáte. V nich sa vlastne venuje takým niekedy vedeckým až technickým témam. A ako jej podtitul vlastne naznačuje, je to naozaj kniha plná serióznych vedeckých odpovedí na absurdné hypotetické otázky. Takže ak chodíte spať s myšlienkou alebo s otázkou, čo by sa stalo, keby všetci ľudia naraz na Zemi vyskočili a dopadli, tak tu nájdete odpoveď. No a nakoniec tu mám knihu, ktorú všetci určite dobre poznáte. Je to Robinson Crusoe. Tento príbeh teda akože sa učí na literatúre na škole, jej bol miliónkrát sfilmovaný. Ale čo je pre mňa na ňom zaujímavé, je práve nie to, že chlapík skončil na opustenom ostrove a musel tam prežiť, ale ako tam musel prežiť, ako sa vlastne učil obrábať drevo, vytvárať jedlo, pestovať si rôzne veci, ako si zdomácnil divoké zvieratá a všetky tie detaily, ktoré sa bežným rozprávaním o tejto knihe nedozviete. Dúfam, že vám moje tipy poradia pri výbere knihy a ďakujem za pozornosť.